Takže vítajte pri tej takej špeciálnej a nenazval som to, že bonusovej, ale mohol povedať, že vítajte pri bonusovej časti. Dneska som pomerne neplánoval robiť podcastík, ale zajtra ja nemám čas, ale vidie, keby sme urobili taký obedný podcastík zajtra. Ani to veľmi neviem, či stihnem. Takže teda ja vás tu vítam pri tretej takej špeciálnej časti, pretože vieme, že dnes je piatok, no možno, že vy to pozeráte inokedy, ale dnes vieme, keď to natáčam, tak je 22. piatok, takže dnes sa chystá niečo, čo nezažiješ každý rok. Niečo, čo zažiješ najskôr každé 4 roky a chystá sa, alebo ešte chystá sa aj to, že proste a keď si fakt zlý tým, tak asi musíš si počkať, keď si zlý tým, tak asi takých 20 rokov, ak si zlý tým, si musíš počkať na tento okamih. My vôbec nie sme zlý tým, preto sme tu, kde sme. Preto tak dnes sa budeme rozprávať o semifinále Slovenského lesa, aj keď viem, že my sme sa v druhej časti sme sa o tomto rozprávali, ale teraz budeme sa rozprávať teda aj o Kanade, Fínsku, čo budeme teda tiež rozoberať, pretože tam máme aj zostavy, už teda tam máme aj skóremu, pretože a teraz vlastne hrá Kanada, Fínsko. Takže to je prvé semifinále, teda už sa rozbehlo. No a my si teda to ide pripraviť a budeme sa teda rozprávať o tom prvom semifinále, o zápase Kanada-Fínsko, ktorý práve prebieha. Takže teda je to už mám nastavené, môžem vám to teda aktuálne už, tak môžem vám to aj ukázať. No, mám to tuto, presne tak toto. Takže vidíme 1-2 je, keď som sa posledný pozeral, tak bolo 2-0 a tento zápas má veľmi zaujímavé. Je to práve, že preto Fínsko 2-1, čo ako je zatiaľ dosť neuveriteľné. Takže ako ja vám takto ešte približím, aby vám tieto reklamy nevadili. A je to fakt, že ako neuveriteľné. Je tretia tretina, 9 minút dokonca, čiže ak dobre chápam, zápas sa nám blíži ku koncu. Alebo naopak? Áno, začala sa tretia tretina. Začala sa tretia tretina. Takže, vidíme, že tu máme také, že môžeme ešte pozrieť zostavu. Zastavie. A poďme si pozrieť, lebo odpadnete z toho, čo sa to stalo. Príliš mnoho hráčov na lode pre Kanadu. Kanada takéto fakt, že nerobí. Príliš veľa hráčov na lode. Toto sú maličké chyby, ktoré robia Francúzi, ktorí robia, neviem, a také malé týmy, ale toto si tým ako Kanada nemôže dovoliť príliš veľa hráčov na ľade. To je... Takže fakt to je niečo neuveriteľné, ale je to tak, no. A potom tu máme ešte Bennett, to bolo nedovolené bránenie, tam to stalo 2 minúty, tak to Kanadianov celkom poznáme. A potom tu máme Rantamena, neviem, ako sa tu už píše, či číta. A tuto vidíme, že zostal z presilovky. Vidíme, že toto, ja vám tak nám. Tu vidíme, že Rantamen dal gól z presilovky. 1-0. Hej? 4 minúty, 3 minútky dokonca Fínsko to má pod kontrolou, hej. Potom tu máme druhú tretinu.
Nie druhý gól. Takže tu máme nedovolené bránenie a tak aj Fíni si museli. A tento gól buďme rozoberať. Pretože to bol gól v oslabení. Čo sa stalo v Kanade? Vidíme, že tu už sa 6. minúte vidíme, že tu sa už spamätala. Že už sa už Kanada spamätala, ale ešte toto na začiatku tretiny čo má vie, v oslabení dostať gól. Kanade je takéto veci, ako som hovoril, robia štáty, ako sú Mali, ako je Francúzsko, ako by sme boli, ale my už takéto tiež nerobíme. Tieto chyby nemôžeme robiť toto je Kanada. A robí fakt, že malé chybičky, ktoré fakt, že Fínsko využilo. Takže fakt, že Fínsko číha na tie chyby, čo urobí Kanada a fakt, že takéto maličké. Príliš veľa hráčov na rade, vidíš, potom tu dostali gól, toto dostali ešte síce 11. minúte a toto už 5 minúte, ale aj tak proste, že tie chyby, čo tu tam bola už za nedovolené bránenie, tu bola za nedovolené, vidíš, chyba, nedovolené bránenie, nám tam ti dal gól, chápeš? Čiže toto je proste to, že že zbytočnosti robí Kanada. Vieme, že to je ten finále, ale a toto vidíme oslabení, hala, druhý gól, takže fakt, že v oslabení dostať gól je trapas. A toto ešte vysoká hokejka, vysoký hul. Ľudia, čo znamená vysoký hul? Vysoká čepeľ, alebo vysoká hokejka, hej. Model. A toto ešte z presilovky dostal na 2-1 Reinhardt. Dobre. Takže aj Kanada sa snažila, no. Ale toto Reinhardt, no. Presilovky. Dobre, super. Vy si vidíš, aj tuto Francúzi robili chybu a Kanadenia to využili. No. Asi tak nejak na konci to muselo byť presilovky. Musel to byť nejak na konci, jo. Takže tak, no. Ja neviem, čo na to povedať. Ako je to dosť zaujímavé. 2-1 pre Fínsko. Dali gól! Pozor! Dali gól, práve sme to zachytili. 2-2, môžeš sa na to pozrieť, kto? 10:34. 10 minút pred koncom ešte. Theo Deers, vidíte? Teraz som ich poučil, vidíte? A poďme sa ešte na tie kurzy. Jo, to na Kanada. Vidíte? Takto sa to má hrať, Kanadenia. Musíte dávať góly a musíte využívať šance, ktoré urobia. Ale chyby, ktoré urobia Fínsko. Mňa ešte celkom zaujímajú tie zostavy. Ja som sa Solini, McDavid. Hej. Toto je taká klasická, čo poznáte každý. Taká klasická kanadská zostava. Vieme, že ešte zostava Slovensko USA asi ešte nie, ale ideme na to, poďme na to. Teraz ideme na zápas Slovensko USA. Semifinále 2.